Ahoj. Ahoj. Čo to máš za produkt v ruke? To je glikotonik. Veľmi veľká špecialita. A ten názov mi nič nehovorí. No, to je taký podnázov Unique Intra-Workout Formula. To znamená, že sa jedná o veľmi špeciálny nápoj alebo zložku určenú na konzumáciu predovšetkým počas tréningu alebo nejakého ťažkého fyzického výkonu. Takže keď cvičím, mám piť? Keď cvičíš, tak mala by si mať shaker, OK. do ktorého naleješ vodu. Aha. Dáš si aspoň takých, podľa váhy, 40-50 gramov tohoto zázraku, vytrepeš a počas tréningu si popíjaš. Najlepšie je spotrebovať to od začiatku do také 3/4 tréningu. Aby som mala plné brucho vody? Nie, keď to budeš piť postupne, tak nebude A plné. čo mi to robí počas toho tréningu? Doplňa ti glykogén, vyživuje svaly, chráni svaly, hydratuje, dodáva dobrý pocit. Všeobecne na trhu veľmi nie sú produkty, ktoré sa používajú počas tréningu, ale povedzme si, čo glikotonik je. Tak glikotonik je kombinácia veľmi kvalitných sacharidov, ako je Vitargo, s voľnými aminokyselinami a zmesou elektrolitov. Každé z týchto položiek má svoju funkciu. Sacharidy, ktoré sú tu obsiahnuté, vynikajúco doplňajú glykogén do svalov, čo dáva svalom krásny ten pump efekt a pocit energie. Voľné aminokyseliny sú stavebné bloky, ktoré k tomu napomáhajú a takisto dávajú ochrannú funkciu, sú tzv. Antikatabolické. No a elektrolyty potrebujeme, najmä keď ťažko cvičíme a ešte, dajme tomu leto, teplo, potíme sa, ktoré telo potom stráca. A oni sú zodpovedné za funkciu kognitívne, ale aj všeobecne svalové, aby tie svaly dobre mazali, fungovali. Skrátka, aby to celé fungovalo, to telo ako má. Je to len pre hardcore? Nie, toto môže použiť ozaj ktorýkoľvek športovec. Napríklad na behanie? Aj na behanie. Nie je to ovplyvnené, že niekto musí len činkovať. Môže to používať kontaktní športovci ako boxeri, thai boxeri, MMA-kári, takisto futbalisti. Všetci, ktorí sa pri toho skrátka zapotia a vykonávajú nejakú vytrvalostnú aktivitu. A je to doplnok stravy, možno ním nahradiť aj jedno jedlo denne? Toto nie je veľmi náhradu jedla. Toto je vyslovene robené, keď sa cvičí, keď sa vykonáva nejaká aktivita, keď je telo v nejakom zábere. Nalačno, na prázdno by som to veľmi nedával. Môže človek potom z toho priberať. Kde ho môžem kúpiť? Na Conan.sk. A aká tam je cena? Cena je tam veľmi príjemná. Tam cena za kilogramové balenie 27,90. Díky. Ďakujem.